Študenti v študovni už nemusia len študovať. Centrálna študovňa Univerzitnej knižnice Prešovskej univerzity poskytuje priestor nielen pre štúdium. Zo študovne sa stalo miesto pre stretnutia a prezentácie projektov, ktorých autormi sú samotní študenti. Umelecký zážitok poskytuje aj práve prebiehajúce podujatie s názvom Za slovami a obrazmi autorky Aleny Sedlákovej Nikolovovej. Jej obrazy spájajú abstraktné zobrazenie človeka s výraznou farebnosťou plnou života. Študenti vnímajú skĺbenie štúdia s kultúrou a umením veľmi pozitívne. Mne sa tu tiež strašne páči, pretože je tu príjemný interiér. Dá sa tu v kľude študovať. Aj tie koncerty, ktoré tu bývajú v podvečer, tak s takým príjemným spestrením. Tieto obrazy, ktoré sú vystavené tuto vo študovni, sa mi veľmi páčia, ma zaujali, keď som tu dnes prišla, lebo som ich dnes iba videla. A určite niečo mi dali, ma zaujali tým, že sú také farebné a sú tam také rôzne tvári a kvety a rôzne čiary, dá sa povedať. Už 27. novembra o 16. hodine sa môžete v Centrálnej študovni tešiť na 10. akademické komorné koncerty s vystúpením Erika Chrzana s názvom Svet gitary. Pre televíziu Mediálka Jana Sopoligová a Katarína Palenčárová.